Pravidelné popoludne všetkým milovníkom nemčiny z ďalšieho dielu Viedenskej kávy želá Lucia. Pôsobím po celom svete ako online lektorka nemeckého jazyka. No a srdečne ťa vítam na tomto už pravidelnom seriáli, ktorý vlastne vysielam vždy nedeľu o jednej a vlastne ktorý sa venuje jednoducho témam z oblasti nemčiny. Takže na mojom profile si správne, pokiaľ sa chceš naučiť po nemecky. Zdravíme Mimu, zdravíme Barborku, ja vlastne kočky ešte počkám, to už sa vlastne nám pripájajú ďalšie, takže dajte mi určite vidieť do komentára, ako ma vidíte, ako ma počujete a vlastne odštartujeme hneď potom, čo mi napíšete vlastne, ako ma vidíte. Takže ja si tu počkám, kým mi napíšete, ako ma vidíte, ako ma počujete hlavne, lebo to je to najpodstatnejšie, pretože dnešná téma bude ako inak veľmi zaujímavá a ja ju prezradím hneď potom vlastne, čo sa nám všetci popripájajú a hneď potom vlastne, ako mi poviete, ako ma počujete. Pretože pokiaľ ma nepočujete, tak logicky, ja som sa tu momentálne trápila ešte pred všetkom a trošku začínam pár minút dnes neskôr, lebo som sa trápila so slúchadlami, takže verím, že tie slúchadlá už sú dobre napojené a že môžeme odštartovať. Takže poprosím krátke info, ako ma počujete. V prvom rade vlastne, teda zatiaľ budem rozprávať všeobecne, alebo respektíve sa predstavovať o sebe, kto som, čo robím a vlastne počkáme si teda na nejaký komentár z vlastne od vás, že či ma dobre počujete, pretože začne potom hneď dnešnú tému. Ja vlastne pôsobím od roku 2006 na poli vlastne lektorov nemčiny. Začínala som učiť po tom, čo som absolvovala nemeckú základnú a strednú školu vlastne v Poprade. Vyštudovala som nemčinu, no a už vlastne počas štúdia vysokej školy som začala žiť vo Viedni od roku 2007 až vlastne teraz do mája. Takže vlastne krásny 16 rokov som strávila v Rakúsku, no a jednoducho nie len veľa ľudí hovorí, že je málo 16 rokov byť v kontakte s jazykom, ale ja som prišla do Rakúska 2007, kedy som už nemčinu vedela na úrovni tak kvázi rodinného hovorcu na úrovni C2, pretože som chodila na základnú a strednú školu v jednoducho Nemecku na bilingválne gymnázium. Takže tak, no a teraz momentálne sa venujem učeniu nemčiny a samozrejme online, teda predpokladám, že pozeraš tento prv, pretože sa chceš naučiť po nemecky. A daj mi vedieť do komentára teraz ty, kto si, máme tu vlastne nových sledujúcich, kto si, odkiaľ ma pozeráš a vlastne či sa tešíš na dnešnú viedenskú kávu, tak ako ja. Takže píše Drecht, Danička píše srdiečko, aha, tak to srdiečko zvlášť automaticky, ale ja som obchopila ako srdiečko, Dani, takže vše OK. Aha, srdiečko sa dáva automaticky do komentáru, takže dobre, Lucka píše, dobre počuj, výborne, skvele, tak ideme na to. Už vám môžem teda prezradiť tému dnešného liveka, takže tak po tomto krátkom predstavení, ako sa hovorí, ideme vlastne in medias res, takže hovorím, pôsobím ešte dokončiť tú myšlienku, že pôsobím teda už len ako online lektorka, hoci vlastne stále je možnosť so mnou spolupracovať aj na úrovni osobnej, ale vlastne o tom ti poviem vlastne na konci vysielania, že čo mám momentálne, aké kurzy mám otvorené a tak ďalej. Takže tak, ideme na to, zdravím aj Števku, Števku sme mali ešte teda fantastickú hodinku, Števka ako skalná návštevníčka z kurzu Fit in Deutsch. Úžasnú hodinku som mali včera, takže zdravím aj Števku, takže máme tu aj mojich terajších študentov, zdravíme Mirku takisto, Lucku, všetkých mojich študentov, aj nemojich študentov, všetkých zdravím, takže ideme, aj tých zo záznamu zdravíme. Takže ideme na to a vlastne téma je dnešná hotel, to znamená vlastne Das Hotel, to znamená slovná zásoba z hotela. Ja už som ju začínala načrtať vlastne na minulom liveku a dnes vlastne si zopakujeme najprv to, čo sme sa naučili vlastne zo slovíčok na minulej viedenskej káve a potom prejdeme vlastne ešte na nejaký dialogik a takisto som našla veľmi krásnu slovnú zásobu, takže je sa na čo tešiť, hej? Je sa na čo tešiť a poďme na to. To znamená, môžeš si vlastne napísať, opäť asi urobím krátky testík na začiatku, takže zober si prosím pero a papier, toto je akože v škole, možno si povieš, čo, ideme sa učiť, áno, ideme sa učiť, takže zober si pero, papier a vlastne môžeš si písať a takisto aj s členíkmi slovička, ktoré ti nadiktujem, pretože už si určite videl minulé video viedenskej kávy a určite si sa tieto slovička učil a učila. Števka píše halo, genau, halo Števi. Tak, ideme na to. Hotel, ideme, takže ideme, jednoducho napíš si slovičko s členom a s členom. A takisto nemecké slovičko, pochopiteľne. Takže po slovensky je to hotel a po nemecky je to ako. To je prvé slovičko, ktoré si ťa pýtam, ako sa povie po nemecky hotel, ako sa povie po nemecky luxusný hotel, ako sa povie po nemecky, môžeš písať, ber si pero, papier, takže luxusný hotel. Ako sa povie po nemecky jednotka izba, to znamená nie dvojka, jednotka pre jednu osobu. Jednotka izba, takže the single room po anglicky. Tak, ako sa povie jednotka izba, ako sa povie dvojka izba. A teraz si možno povieš daddy das, tak, je to tak.
je potrebné sa učiť slovičko v členom. Pokiaľ si ešte začiatočník a neučíš sa slovička v členom, tak na prvej, druhej hodine u mňa sa dozvieš, že sa to je potrebné učiť členom. Pretože potom budeš pekne v háji o rok alebo o dva, pokiaľ sa neučíš slovička s členom. A teraz si to vyskúšame, ako sa naučil slovička z minulej viedenskej kávy. Takže dvojka, izba. Dvojka, izba, dvojka. Jednoducho, proste izba, dvojka. Pre dve osoby, áno. Takisto vlastne potom sme mali oddelené spálne, sa môže povedať, alebo takisto vlastne teda takzvaná, tak jednoducho oddelené postele. Oddelené postele. Oddelené postele v hoteli, ako sa povie. A teraz si možno prepínaš Instagram a cítiš sa zrazu ako v škole. Je to tak. Je to tak. Je to tak. Takže oddelené postele. Tak, potom sme mali lobby. Lobby. Samozrejme, že členík, zaujímavý. Lobby. Takisto sme potom mali, to si nečakal, že takto v nedeľu prekvapím testom z nemčiny na začiatku, že? Na Instagrame. Takže píš si. Recepcia, ako sa povie po nemecky, recepcia v hoteli. Alebo aj inde, ale recepcia. Môžeme mať tam dve slovíčka na to. Takisto sme, možno som trošičku rýchla, takže ak si ešte nestihol zobrať pero, papier a nestihol si sa spamätať, tak, ako sa hovorí, sa spamätaj, zober si pero a papier a ideme, máme tu testík. Takže recepcia. Takisto sme potom mali výťah. Výťah v hoteli, teda. A je to v podstate jedno vlastne aj v bytovke, výťah, sa povie takisto. Výťah. Takisto sme mali potom spoločenskú miestnosť. Spoločenská miestnosť. Pre tých, ktorí sa nám pripájajú teraz oneskorene, začíname testíkom v oblasti slovnej zásoby hotela, ale pokračujeme potom s novou slovnou zásobou. Dnes je téma hotel. Hotel, pretože máme leto, máme cestovanie, takže určite mi daj vedieť do komentára, odkiaľ ma pozeráš. To ma celkom zaujíma, či ma pozeráš z hotela, alebo pozeráš z bytov, predpokladám, alebo odkiaľ ma pozeráš. Niekto mi píše potom, že z kaviarne, odkiaľ ma pozeráš, z akého štátu ma pozeráš, keďže mám študentov po celom svete. A ideme na to. Tak. Ja som momentálne v Španielsku, takže odkiaľ ma pozeráš ty a tak ďalej. Téma cestovania, hotela. Takže spoločenská miestnosť, pokračujeme v našom teste, tí, ktorí už začali si písať, super, tí, ktorí ešte nezačali písať, pero, papier und Kugelschreiber, z hotela, vážne? Píše, vypíše z hotela, tak to, ako ja som si myslela, že nikto sa nevie pozerať, a to vieš, to si myslíš, že sa nikto nepozerá z hotela, predsa len tak, takže vypí, ideme ťa pripravovať, ako sa hovorí na prežitie, takže ideme, spoločenská miestnosť, pokračujeme v teste, tak atmosféra musí byť dobrá aj na teste, že áno, nech nás to baví, nech to má grády a hlavne nech to má členy správne, takže hotelový bar, ako sa povie, hotelový bar, hotelový bar, alebo bar, všeobecne bar, aký máme člen tam, reštaurácia, takže ak sa nepotíš dosť, pretože je horúco, tak dúfam, že ti dnes horúco bude na tomto liveku s členov. Reštaurácia v nemčine, máme tri možnosti, der, die alebo das, našťastie len tri, len nula. Reštaurácia, OK, potom sme tam mali ako wellness alebo oblasť wellness, ako sa povie wellness po nemecky, áno. Potom sme tam mali v hoteli, takisto sa nachádzajú aj vlastne bazény. Takže bazén, máme dve možnosti, ako sa povie bazén. Jedno je z angličtiny a druhé čisto nemecké slovíčko. Takže ako sa povie po nemecky bazén. Ako sa povedia kúpele. Takže pre Simona, pre Izabelku a všetci a VIP, ktorí sa všetci a Veroničku bakalárovú moju drahu, tak pre tých všetkých robíme test zo slovnej zásoby. Takže jednoducho treba vás tu, ako sa hovorí prinútiť, aby sme sa učili. Takže jednoducho tak, nič iné ako testy nezaberá. Keď už nezaberajú testy, tak už neviem. Tak v každom prípade robíme si testík a potom pokračujeme na novú slovnú zásobu. Hej, pretože treba to skúšať, pretože sa neučia. Neučite sa niektorí. Niektorí áno, niektorí sú pilní. Takže ideme ďalej. Sauna, ako sa povie sauna po nemecky. Potom ako sa povie vlastne recepčný, ty vole, už som to nevedela po slovensky povedať, recepčný, ako sa povie recepčný. For all our English speaking friends which are connecting, we are just having a test between
So for German vocabulary, and the topic is hotel, in a hotel. Takže, so sorry for that, it will be German and Slovak. A možno sa urobíme aj anglický kanál. Tak, recepčná, ženský rod, recepčná. Potom tam máme vlastne portier, alebo doorman po anglicky, alebo vrátnik. Ako je vrátnik? No viete, ten človek, ktorý otvára dvere dole v hoteli. Pokiaľ to väčší hotel, tak tam sú takíto páni väčšinou. Tak, ako sa vlastne povie potom takisto, neviem teraz, čo to povie spôsobský poslíček správne, ale proste človek, ktorý jednoducho ti nosí kufor, pomocník s kufrom. Ako sa povie upratovačka. Takže momentálne tu máme test, ktorý vlastne sa pripojí neskôr. Ako sa povie upratovačka. Píš si pero, papier, upratovačka. Upratovačka v hoteli. Pozor, nie je taká upratovačka vlastne, ktorá chodí napríklad upratovať byty. Hej. Tak táto slovná zásoba, teraz si povieš, ale ja necestujem, ja nechodím do hotela, vážne, a pokiaľ napríklad budeš mať pracovnú príležitosť, ako mám kopec ľudí v gastronómii a kopec ľudí v hotelierstve, v Švajčiarsku, v Nemecku, v Rakúsku, čo potom, hej? Takže to je tá otázka, že nikdy nevieš, aká sa ti práca naskytne. Takže otvorme si svoje mysle, ako sa hovorí, a ideme na to. Upratovačka. Upratovačka v hoteli. Daj si normálnu upratovačku. Tak, tam si to dopíšem, že som tam upratovačka normálna. Potom máme kuchár. No ja mám študentov minimálne dvoch kuchárov, takže napríklad kuchár. Aj upratovačky v hoteli mám kopec ich, chodia mi na kurzy, takže podstatná slovná zásoba, dámy a páni. Kuchár. Čašník. Sprepitné, ako sa povie, sprepitné po nemecky, sprepitné. Rezervácia izby, všetci napäto sledujú, čo sa bude diať. Robíme test, sme na písomke, je to tak. Chceli ste sa zapotiť ešte viac v tomto teple, ja to tu rozprúdim. Aj s členom. Rezervácia izby. Der, die oder das, a ako sa to povie? Rezervácia v rámci izby, tam môžu byť vlastne dve slovíčka, sme si hovorili. Jedno je podobné ako slovenské a jedno je úplne nemecké. Rezervácia. Ako sa povie check-in? Check-in. Check-in v hoteli. Check-in. Aj s členom. Hú. Už sa jasne sama z toho potím. Ak sa povie check-in, ak sa povie check-out. Check-out, to znamená, keď sa vlastne vyčekuješ z izby. Ako sa povedia raňajky? A samozrejme, raňajky potrebujú aj všetci ľudia vedieť, to znamená nielen tí, ktorí necestujú, lebo niekto mi povie, že tamto mysl nám dáva výhovorky, že to sa mi netreba naučiť, necestujem. Vážne? Ale verím, že raňajkuješ. Raňajky. Načekovať sa. A vyčekovať sa z izby. Dúfam, že idem rýchlo, dúfam, že idem pomaly. Samozrejme, že keď mám Zoomový kurz, tak vlastne vidím presne na Zoome, ako tí ľudia proste reagujú, či už sú hotoví, hej. Ale takto aspoň dúfam, že idem v takom príjemnom tempe. Takže rezervovať si izbu. Ako sa povie, to sme si hovorili, že rezervácia izby, a teraz rezervovať si izbu. Rezervovať si hotel. Tak, pre tých, ktorí sa pripojili neskôr, pero, papier a ideme, ako sa hovorí, cak, po nemecky. Cak, znamená, ideme na to, alebo rýchlo, cak. Nech to je, proste nech to má grády, cak, si môžeš zapamätať, cak, hej. Cak, ideme. Takže urobiť postele, teda vlastne upratovačka, ktorá vlastne robí postele, hej. Takisto vlastne môže byť vymeniť úterák, to je veľmi dlhšie slovíčko, vymeniť, môžeme takisto aj vymeniť, môžeme vymeniť čokoľvek, môžeme vymeniť, zmeniť, hej, takisto aj peniaze, pomôžem ti, môžeme zmeniť tému, to slovíčko zmeniť, vymeniť, ako sa povie, a ja samozrejme poviem výsledky hneď na konci tohto testu. Tak, potom sme mali vlastne byť, ako obsahovať niečo, byť v cene, byť ako inkluzív. Takisto vlastne sme mali hotelovú kategóriu.
ako sa povie, a tam si teraz vidíš, potom napadá, trojhviezdičkový hotel. Dáme si troj, štvor, päť, to je jedno, dvoj. Proste jedno. Hej, ako sa povie, trojhviezdičkový hotel. Trojhviezdičkový hotel. Ako sa povie hodnotenie hotela na internete? A myslím si, že aj tento testík, ešte tri slovíčka, ešte vydrž, ako sa hovorí, a ako hovoria fitnessky, ešte dve, ešte tri. Nakoniec sa potom 20 brúšakov, že áno. Takže service, ako sa povie service. Ako sa povedia švédske stoly alebo bufet? Myslím, že to je po slovenský bufet, ktoré slovíčka už slovenčine vypadávajú. Myslím, že to je bufet alebo to sú švédske stoly. Keď proste prídeš na raňajky a máš tam kopec toho výberu, takže ako sa to povie? Raňajkový bufet. Môžeme si dať. A posledné slovíčko, takže raňajkový bufet. A posledné slovíčko je večera. Večera. Večera, ako sa povie večera. Tak, nechám ti ešte pár sekundiek na vypracovanie. Polovica ľudí sa nám odhlásila. Takže ako odstrašiť ľudí z liveka z Instagramu, daj im test na nemčinu. V každom prípade tí skalní, ktorí sa chcú učiť po nemecky, tak ideme si to vlastne prekontrolovať a potom dám vlastne novú slovnú zásobu. Dobre? Takže máme tú slovnú zásobu, začali sme hotelom, takže ja ti budem teraz hovoriť výsledky. A môžem je vlastne aj vedieť do komentára, či si pripravený, alebo či fertig, bist du fertig, si hotový, bist du fertig, s čím, s testom, ak si ho robil. Tak, ono vlastne veľmi veľmi ľahké povedať, že idem sa učiť po nemecky, ale veľmi náročné potom aplikovať, to znamená fakt si zobrať to pero a fakt na tom pracovať, hej, nikto ti to nenaleje do hlavy. Takže ideme na to. Hotel, das Hotel. Luxusný hotel, teraz ideme robiť výsledky, das Luxushotel. A mimochodom, tento test, som vám to chcela najprv pôvodne akože povedať tú slovnú zásobu, ale povedala som si 2 minúty predtým, než som spustila live, že ideme teda na test, akože, takže, ako sa hovorí, premotivovaná učiteľka. Luxusný hotel, das Luxushotel. Izba jednotka sa povie das Einzelzimmer. Izba dvojka sa povie das Doppelzimmer. Takisto separátne postele oddelené, alebo takisto sa aj vlastne hovorí oddelené spálne, napríklad v partnerstve, tak je to die getrennten Betten. Takisto lobby ste určite niektorí mali, že ježiš, je to die, der, das lobby, schválne, hej. A to také vďačné slovíčko na člen, ako priznám sa, je to náročné. To slovíčko, takže die lobby, ako si to mal. Kľudne mi vlastne aj potom daj, vlastne po tomto teste si môžeme napísať, že vlastne kto a ako sa uchytil. Recepcia sa povie die Rezeption, a tam som hovorila, že máme nemecké slovíčko pre recepciu, a to je der Empfang. Die Rezeption oder der Empfang. Ideme ďalej a to vlastne máme výťah. Tak výťahy máme dokonca 3 slovíčka nemecké na výťah, takže dúfam, že si sa trafil aspoň do jedného. To je der Lift, der Aufzug a der Fahrstuhl. Tieto 3 možnosti. Takisto sme tam mali spoločenskú miestnosť a to je die Lounge alebo der Aufenthaltsraum. Hotelový bar, samozrejme na mojich kurzoch máte materiály k tomu, takže tam vlastne to vyjde napísané. Hotelový bar je die Bar oder die Hotel Bar. Veľmi dôležitý členík, die Bar. A teraz si určite možno niektorí nevedeli, alebo určite sa nájde jeden, ktorý vlastne sa trafil z reštaurácie, že napísal, že die Restaurant, že nie, je to das Restaurant. Ich gehe ins Restaurant, idem do reštaurácie. Das Restaurant. Takisto wellnessová oblasť, alebo oblasť wellnessu je der Wellnessbereich. Takisto potom sme mali sme tam bazén, a bazén sa povie v nemčine buď z anglického der Pool, samozrejme s veľkým P, pretože všetky podstatné mená v nemčine sa píšu s veľkým písmenom.
to už mnohí z vás viete a respektíve väčšina z mojich študentov už potom na tých prvých dňach sa vždy učíme. Takže a takisto máme, tí pokročili, to už je jasné, a takisto vlastne máme bazén, nemecké slovíčko pre bazén, a to je, počúvaj teraz, das Schwimmbecken. Das Schwimmbecken. Das Schwimmbecken. Schwimmen je plávať, becken, das Schwimmbecken. Das Schwimmbecken, jedno slovíčko kompozitum. Kúpele sa povedia Therme, die Therme, die Therme. Kúpeľný hotel môže byť Thermen hotel napríklad kľudne. Sauna, a teraz aký je člen sauny, že? Die Sauna, die Sauna. Tie Ačka sú väčšinou ženské, napríklad aj vlastne Kasa, die Kasse, alebo die Kasa je pokladňa. A Ačko, keď je tam na konci, tak je to die. Väčšinou, hej? Die Sauna. Recepčný. Der Rezeptionist a recepčná je die Rezeptionistin. Ten pán, ktorý vlastne ako vrátnik, ktorý pomáha dole portier, ktorý pomáha dole s otváraním dverí, je der Portier. Der Portier. Der Portier. Takisto znamená aj toho poslička, ktorý nosí kufre, to je der Kofferträger. Tragen je nosiť. Koffer je kufor alebo kufre. Der Koffer, die Koffer. Takže der Kofferträger je nosič, to slova do písmena, kufrový nosič. Takže der Kofferträger. Der Kofferträger. Upratovačka. Das Zimmermädchen. Das Zimmermädchen, to si myslím, že je jednoduché. A tam som sa ťa aj pýtala na upratovačku v klasickom živote. To je napríklad die Putzfrau. Die Putzfrau, alebo takisto sa hovorí elegantnejšie Reinigungskraft. Reinigungskraft. Dobre? Takže ako náhle vlastne tá upratovačka v hoteli proste jednoducho mení prádlo z postele a tak ďalej, je das Zimmermädchen. Kuchár je der Koch. Pozor, kuchárka je die Küchin. Bacha na to, je tam umlaut, teda prehlasované o der Koch. Kuchár, kuchárka je die Küchin. Čašník, der Kellner. Čašnička, die Kellnerin. To bolo ľahké. Ja si myslím, ale tam máme sprepitné, ktoré sa povie das Trinkgeld. Das Trinkgeld. Das Trinkgeld, Trinkgeld, to znamená peniaze na pitie. Sprepitné, aj my máme, že s pitím tam. Takže das Trinkgeld. Geld, peniaze majú člen vždy das. Trinkgeld, kompozitum, posledné slovičko určuje člen. To znamená das Geld, tým pádom das Trinkgeld. Rezervácia izby. Die Zimmerreservierung. Die Zimmerreservierung. Alebo takisto môžeš aj die Buchung. Die Buchung. Rezervácia. Izby alebo rezervierung môže byť napríklad aj Tisch rezervierung. Napríklad, keď si objednávaš v reštaurácii stôl, telefonicky rezervuješ, tak je to proste stále bu rezervierung, alebo môže byť aj, tam sa povie skôr Tisch rezervierung. Ale v každom prípade rezervácia izby v hoteli je die Zimmer rezervierung alebo die Buchung. Takisto check-in, der check-in. Check-out, keď sa z hotela máš, ako sa povie slušne, no, odklidit, ste ukončiť, no, odísť do hotela, odklidit, vyklidit, tak je to der check-out, der check-out. Raňajky, das Frühstück. Pozor, nie je to Frühstück, klasická chyba študentov, alebo Frühstück, alebo je to Frühstück, das Frühstück. Tak, načekovať sa do izby je einchecken, a vyčekovať sa z izby je auschecken. Rezervácia izby, rezervovať izbu, je ein Zimmer reservieren. To už sme mali, že reservierung je rezervácia, tým pádom reservieren je rezervovať. Ale môže povedať aj buchen. Buchen. Píše to buchen. Rezervácia hotel, ein Hotel buchen. Urobiť postele sme už mali a nemali sme ešte. Urobiť postele, alebo teda, vieš, proste jednoducho tá upratovačka prevlečie spodné prádlo, tak som sa prebreftla, tie brefty sú najlepšie, že áno, dúfam, že ťa pobavila, takže možno aj spodné prádlo prezlečie, ale nie. Tak, toto je veľmi nevhodný vtip v každom prípade, ale čo sa budeme pretvarovať, ja som veľmi autentická, spontánna a pokiaľ s tým máš problém, tak proste len prepni liveko. Takže vlastne prevlieť spodné prádlo, Pane Bože, zase na niečo som povedala, na čo budete reagovať. Dúfam, že sa zasmial. Niektorí sa to možno sa dozvedia. Takže vlastne prezlieť z postele sa povie die Betten machen. Tak, hej. A spodné prádlo by bolo Unterwäsche. Takže, tak. Poďme ďalej. Poďme k meritu veci. A to je zmeniť alebo vymeniť úteráky. A to je Handtücher wechseln. Handtücher wechseln.
Das Handtuch je uterák, die Handtücher, so uterák, die Handtücher wechseln. Obsahovať alebo niečo je inkluzie enthalten. Es ist im Preis inbegriffen oder enthalten. Obsahovať, enthalten. Kategória hotela je die Hotel kategórii a tam vlastne máme rôzne hviezdičky. Dáme sa napríklad trojhviezdičkový hotel, drei Sterne Hotel. Drei Sterne Hotel. Povieš ducho číslo, drei, potom Sterne a hotel. Ale pozor, ein Stern by bolo jedna hviezdička. Drei Stern Hotel, a vidíš, Stern môže aj vyslovíť ako Stern, ale to Sterne, hej, si to píšeš, drei Sterne Hotel. Samozrejme hotel das, hej. Hodnotenie hotela je die Hotelbewertung. Die Hotelbewertung. Die Hotelbewertung. Takisto potom servis sa povie der Service. Ten ranejkový bufet sa povie das Buffet. To môže byť aj proste večerný alebo ranný, ale jednoducho ranejkový bufet je das Frühstücksbuffet. Das Frühstücksbuffet. Ako sa povie večera? Všeobecne večera. Nemusí to byť len v hoteli, pochopiteľne. Alebo normálna večera je doma. Je das Abendessen. Das Abendessen. A ideme nás tak, že daj mi vidieť do komentára, prosím ťa, aký si mal z toho pocit, čo si vieš, že nič nevieš, alebo zistil si, že všetko som mal správne, super som sa to naučil z milovinskej kávy, alebo proste jednoducho nechce sa mi učiť a mal som polovicu zle, alebo už vieš vlastne, že si pokročili a že vlastne niekoľko rokov sa učíš nemčinu napríklad aj so mnou a vlastne vieš, že si mal fakt akože už intuitívne dosť veľa veci správne. Takže aký bol vlastne feedback, respektíve ako dopadla tá písomka, učil si sa a tak, hej, tieto slovíčka. Samozrejme, že vlastne ono nie je tá nemčina len o tom proste hltať tie informácie pasívne, robiť popri tom iné veci, ale proste fokusovať tú pozornosť a jednoducho učiť sa. Toto si ako, myslím si, že ako už hovoril kto to hovoril Komenský, učiť sa. To znamená, v prípade, že sa neučíš, tak výsledky ako na tých hodinách samozrejme pochytíš to, ale jednoducho konsekvencia a pravidelné pripravovanie sa je kľúč. Tak, poďme a potom už tie výhovorky, že prečo nemáme čas na to. Tak, ideme, ale keď je to priorita, treba sa učiť, ako vidíš. Takže toto bol taký feedback pre teba, ako stojíš na tom s tvojou nemčinou a ideme ďalej. Takže máme tu slovička k hotelovej izbe. Teraz ideme na das Hotelzimmer a ideme tam kľúč, hotelový kľúč je der Zimmerschlüssel. Už sme si to hovorili, myslíme na mi, ešte tento koniec som tam vlastne teraz nadväzujem, ako by som bola plynule. Der Zimmerschlüssel je hotelový kľúč. Takisto sme tam mali potom die Schlüsselkarte, sa veľmi často používa, to je vlastne kartička na kľúč, že? Die Karte je karta. Môže byť napríklad bankomatová karta, die Bankomatkarte. Die Schlüsselkarte, Schlüssel je kľúč, pozor je der Schlüssel a množné číslo je die Schlüssel a kľúč, proste karta na kľúč je die Schlüsselkarte. Die Schlüsselkarte. Izba jednotka, to sme si už hovorili, že je das Einzelzimmer a vlastne v prípade, že máš posteľ jednotku, tak je to das Einzelbett. Das Bett je posteľ. Das Einzelbett, stále keď máš niečo Einzel, tak je to môže byť napríklad Einzelunterricht, to znamená privátne doučovanie one to one, hej? Akože on ty a ja napríklad. Hej? Tak, Einzel je proste stále niečo oddelne, extra. Das Einzelbett. Das Doppelbett je posteľ dvojka. Das Doppelbett. Das Doppelbett. Takisto potom tam máme skriňu a to je der Kleiderschrank. Der Kleiderschrank. Der Kleiderschrank je skriňa na šaty. Takisto potom tam máme, takisto tento nábytok môžeš používať samozrejme aj pre domácku slovnú zásobu. Der Nachttisch. Der Nachttisch je vlastne nočný stolík. Der Tisch je stôl a der Nachttisch, Nachttisch je nočný stolík. Pozor, je die Nacht a der Tisch, ale je to kompozitu. Nacht a Tisch. A v kompozite, teda v zloženom podstatnom mene, posledné slovíčko určuje člen. Der, die, das. Hej? Máme tri členy v nemčine. V prípade, že máš záujem o mé videjko na členy, tak napíš mi do súkromnej správy, ja ťa ho mi rada pošlem. Vlastne ako taký prezent. Ho dávam toto videjko zadarmo. Takže môžeš mi napísať, ak chceš poslať, tak e-mailovú adresu, ja ťa ho rada pošlem. Luci, pošli mi videjko na členy, pošlem. Dnes už nie. Dnes mám po vienskej káve Svätý pokoj s nemčinou, ale vlastne počas týždňa. Tak, der Kleiderschrank sme to mali, der Nachttisch sme mali, ideme, nočná lampa. Die Nachttischlampe. Die Nachttischlampe. Die Nachttischlampe je vlastne nočná lampa. Die Nachttischlampe. Takisto potom je kúrenie. Kúrenie sa povie die Heizung. Takisto aj doma môžeme mať Heizkörper, sa povedia radiátory.
Hej? Heizkörper. Takže vlastne Heizkörper alebo Dieheizung je kúrenie, Dieheizung. No a na dovolenke môžeme používať aj, alebo to potrebovať napríklad aj klímu. A to sa povie, alebo... Da, zažal som dokonca viedenské domy, ktoré mali klímu vo Viedni, ale to je veľmi zriedkavé. Hej, že má niekto klímu doma. Máš klímu doma? Tak, ja nie. Takže dik, a to som v Španielsku napríklad teraz, hej, vysielam už mesiac zo Španielska a nemáme tu klímu, takže tak sa tu potím. No ale daj mi vedieť, či máš, či, alebo proste, ako sa povie možno klíma. Die Klimaanlage, prezradím, die Klimaanlage je klíma. Klíma, proste, ktorú zapneš, vieme každý, čo klíma, proste zapneš knoflíkom, gombíkom. Die Klimaanlage, die Klimaanlage. Dobre. Teraz môžeme mať vlastne, keď si chceš zabukovať vlastne nejaký hotel, tak môžeš tam použiť napríklad izba s výhľadom na more, alebo izba s výhľadom na, proste na tak, izba s výhľadom na more. Das Zimmer mit Meerblick. Das Zimmer mit Meerblick. Nie, na čo by mohla byť potom tá izba. Tak, mit Stadtblick, s výhľadom na mesto, čo ja viem. Das Zimmer mit Meerblick je vlastne izba s výhľadom na hotel. No a ideme navštíviť hotel, takže vlastne a idem ti a v prvom rade prečítať všetky tie slovíčka, ktoré integrujem do textu. Môžeš si ich vlastne vypočuť toto ako posluch a môžeš zistiť, čo z toho všetko vieš. Alebo rozumieš, hej? Takže vlastne dáme si teraz taký interaktívny text, to znamená, ja ti tieto slovíčka, ktoré som ťa teraz naučila, tak ti ich vlastne dám do textu. Ten text pochopiteľne na kurze vidíš pred sebou. Teraz ti ho budem čítať, bude to ako dáme taký posluch, takže ja sa zapnem ako cerečko posluchové na kurze a budem ti to čítať tento text a ty vlastne môžeš si sám sebe úprimne povedať, rozumel som 100% alebo rozumel som 20% alebo nič. Hej? Takže tam sa vlastne tá úroveň nemčiny potom si umôžeš takto krásne aj sám úprimne pre seba hej, zhodnotiť. Takže ideme na to. Dein Hotel Besuch. Teraz vypočuj, môžeš si dať kávičku viedenskú alebo čokoľvek a proste nič nemusíš robiť, len počúvať. Dein Hotel Besuch. Wenn du im Hotel ankommst, musst du an der Rezeption oder dem Empfang einchecken. Das Einchecken dauert oft eine Weile. Das stimmt. Weil der Rezeptionist die Reservierung finden muss, du das Zimmer bezahlen musst und der Rezeptionist dir allgemeine Informationen zum Hotel und der Umgebung geben wird. Außerdem bekommst du einen Schlüssel oder eine Schlüsselkarte. In Deutschland werden die Hotels nach einem 5-Sterne-System bewertet. 5 Sterne sind die Luxushotels. Um diese Sterne zu erhalten, müssen die Hotels bestimmte Kategorien erfüllen. Dazu gehört die Zimmergröße, die Ausstattung der Zimmer mit einem Fernseher oder einem eigenen Badezimmer. Darüber hinaus unterscheiden sich die Hotels auch in dem Service, den sie anbieten. Teurere Hotels haben einen Concierge, der dir bei vielen Problemen helfen wird. Auf každom prípade einen Rezeptionisten, Rezeptionäho, der dir bei vielen Problemen helfen wird. Oder Gästebetreuer. To je vyslovene slovičko z francúzštiny, neviem, ak sa číta, priznám sa. Takže vlastne, ja by som tam dala Gästebetreuer. V Nemecku sa používa vlastne ten človek, ktorý vlastne ideš do hotela a sa stará o tých, buď sa myslí recepčný, alebo vlastne ten delegát, ako ten, ktorý sa stará o hosti vo väčších komplexoch. Ten, ktorý sa stará vo väčších komplexoch, sa povie Gästebetreuer. To je veľmi zaujímavé slovičko, hej? Ale toto tu si budem asi teraz vlastne takto vygooglím, že čo to vlastne, prísam Bohu, že neviem, takže... A to je presne z francúzsky sa povie vlastne vyslovene, ten, ktorý sa stará o ten hotel, hej. Takže vlastne ten, ktorý v podstate je to niečo, ako medzi, asi ten portier, niečo medzi portierom a vlastne medzi tým, ktorý sa stará o ľudí. Takže proste Gästebetreuer asi tam daj. Tak, der dir bei vielen Problemen helfen kann. Môže to byť vlastne aj portier. Hej. Er kann ein Taxi für dich bestellen. To je presne ten človek, niečo ako u nás recepčný. Hej. Er kann ein Taxi für dich bestellen, eine Reservierung in einem Restaurant aufgeben. Presne to hovorím, môžete objednať taxi. Oder auch Tickets für Konzerte, das Theater oder Sportveranstaltungen organisieren. Takže máme tu nové slovičko aj pre Luciu. To je teda francúzske slovičko, ktoré je vlastne podľa mňa niečo ako Gästebetreuer. Hej. Tak, alebo aj portier. Meistens ist dieselbe Person auch der Kofferträger.
also die Person, die dein Gepäck ins Zimmer bringt. In kleineren und billigeren Hotels wird die Arbeit des das im Moment auch Gästebetreuers von der Rezeption übernommen. Presne tak, takže toto funkcia, osobne som nevedela, že takéto niečo existuje, takto na live-ku. Takže vlastne tým pádom by som to dala ako gästebetreuer alebo portier. Je to zrejme nejaká, proste my máme vlastne v normálnych našich hoteloch, čo poznám, máme recepcionist, teda recepčný, takisto máme vlastne gästebetreuer v tých väčších komplexoch, napríklad v Turecku a tak ďalej, hej, keď ideš na dovolenku, tak tam máš gästebetreuer, to je vlastne ten človek, ktorý sa stará o hosti a portier je vlastne tento, no proste ten, ktorý otvára dvere. A toto z francúzštiny, ktorý neviem, ako sa číta, tak je to nejaká špeciálna funkcia, o ktorej neviem. Pokračujeme ďalej. Der Service ist theoretisch kostenlos, aber normalerweise ist es gang und gäbe, dass man dem Gästebetreuer und dem Kofferträger immer ein Trinkgeld für ihre Hilfe gibt. Weitere Annehmlichkeiten, die man oft in einem Hotel findet, sind ein Fahrstuhl, eine Lounge oder eine Lobby mit Sofas. Dort kannst du eine Zeitung lesen oder auf dein Taxi warten. Auf Deutsch wird die Hotellobby oft auch Foyer genannt. Du kannst mal, a to sa to je veľmi dôležité, foyer. Hej, takže môžeš mať buď lobby, alebo hotel lobby, alebo foyer. To je tiež super slovičko. Du kannst meistens ein Einzel- oder ein Doppelzimmer buchen. In einem Einzelzimmer gibt es oft nur ein Einzelbett und in einem Doppelzimmer steht entweder ein Doppelbett oder zwei getrennten Einzelbetten. Tak, im Zimmer findest du außerdem einen Tisch, einen Kleiderschrank, einen Nachttisch, mit einer Nachttischlampe sowie einen Fernseher und einer Heizung oder Klimaanlage. Ein weiterer Service, den viele Hotels anbieten, ist der Zimmerservice. Wenn du den Zimmerservice bestellst, wird dir dein Essen auf das Zimmer gebracht. Vergesse dabei nicht, dem Kellner ein Trinkgeld zu geben. Die, ktoré rozumeli, pokročili, nezabudni dávať čašníkovi Trinkgeld. In vielen Hotels gibt es auch Restaurants, in denen du auch am Morgen frühstücken kannst. Meistens gibt es das Frühstück in Form eines Buffets. In Deutschland kostet das Frühstück oft extra und ist nicht im Zimmerpreis enthalten. Tuto máme krásne, hej, že nie je to enthalten, nie je to obsahujúce v cene. Proste nie je zarátané v cene, teda nejaké, že musíš kúpiť extra. Du musst das Zimmer immer pünktlich vor dem Checkout Zeit verlassen. Vor der Checkout Zeit oder vor dem Checkout, ja, vor der Checkout-Zeit verlassen, damit die Zimmermädchen die Zimmer putzen und die Betten machen können. Wenn du das Zimmer nicht pünktlich verlässt, musst du wahrscheinlich eine extra Gebühr bezahlen. To znamená, tak, verím, že si vlastne asi z toho veľa odniesol a ja som si odniesla z toho nové slovíčko, priznám sa to, proste z francúzštiny, ktoré nepoznám, je to vlastne tým pádom ten, píše sa to, že concierge. Áno, a fakt akože ja a francúzština to nie. Proste Concierge im Hotelgewerbe, der sogenannte Hotel Concierge, findet hauptsächlich Beschäftigung in der Luxushotellerie. Presne tak, je to vlastne osoba hlavne v luxusných hoteloch, toto fakt nepoznám, túto funkciu. Vlastne čítam, čo to je aj pre seba. Seine erste Aufgabe ist es potenzielle kaufkräftige Hotelgäste. To vlastne vyslovene v luxusných hoteloch táto osoba pracuje a vyslovene vlastne je to osoba, ktorá vlastne prijíma akože VIP hosti. Tu píšu Hotelgäste und VIP zu erkennen und als Stammgäste zu gewinnen a získavať si ich ako potenciálnych zákazníkov. Er steht im Dienste von Gästen mit zumeist höchsten Erwartungen. Takže vlastne je to vlastne funkcia hotelika, o ktorej som skutočne nevedela, priznám sa. Je to vlastne teda vo top luxusných hoteloch, ktorý vlastne nejaká osoba, ktorá sa stará o tých hostí. Hovorím, že tak ho aj ja rozumiem, že to je gästebetreuer, hej. My, ako normálni ľudia, ktorí chodia do normálnych hotelov, pre proste, neviem, 3-4 hviezdičky alebo 5 hviezdičiek v takých klasických hoteloch, proste od 2 do 5 hviezdičiek, proste máme gästebetreuer, hej, gästebetreuer, takže na toto sa vôbec neviem, že som všetko nepočula, takže gästebetreuer. No, a ideme vlastne teraz na rezerváciu si izby a týmto ukončíme dnešné liveko, takže poďme na to. V prípade, že chceš prísť, proste už vchádzaš do hotela, tak jednoducho môžeš povedať Guten Tag, mein Name ist. Dobrý deň, moje meno je. Guten Tag, mein Name ist. Mein Name ist Lucia Cihonová. A teraz rezervovala som izbu napríklad pre 3 noci. Ich habe für 3 Nächte ein Zimmer reserviert. Ich habe für 3 Nächte ein Zimmer reserviert. OK, a môžete napríklad odpovedať recepčná. Dobrý deň, môžete podpísať tento formulár, podpísať formulár, ako sa povie. Takže grüß Gott,
alebo guten Tag, keď si v Nemecku. Können Sie bitte dieses Formular unterschreiben? Môžete prosím podpísať tento formulár, unterschreiben. A môžeš takisto aj ausfüllen, vyplniť by tam mohlo byť. Ausfüllen, unterschreiben si môžeme dať. Ausfüllen, vyplniť. Unterschreiben, podpísať. Ja gern, áno, rada. Ja gern, môžeš povedať gerne. A teraz vlastne už keď získavaš izbu, tak ti povie recepčná Sie bekommen Zimmer 327. Sie bekommen Zimmer 327. Získavate izbu 327. Tu je váš kľúč. Hier ist der Schlüssel. Hier ist der Schlüssel. Tu je váš kľúč. Hier ist der Schlüssel. Vielen Dank. Ďakujem krásne. Vielen Dank. Danke. Danke schön. Ja? V reštaurácii takisto, keď sa chceš spýtať napríklad na reštaurácii. Mám už špeciálne video o reštaurácii, ak si ho ešte nevidel, tak ho určite, určite pozri si. Je to vlastne video, ktoré som natáčala asi pred tromi týždňami. Pozri sa vlastne do starých videí. A máme tam video vlastne v reštaurácii. Takže reštauráciu už brať nebudeme separátne, ale keby sa chceš spýtať, dokedy je otvorená reštaurácia? Alebo ako dlho má otvorená reštaurácia? Reštaurácia. Wie lange hat das Restaurant geöffnet? Wie lange hat das Restaurant geöffnet? Napríklad do 23. Ako sa povie do 23. Bis 23 Uhr. Bis 23 Uhr. Chcela by som ostať dva dni dlhšie. Je to možné? Ich möchte gern zwei Tage länger bleiben. Geht das? Moment, musím pozrieť do systému. Moment, musím sa pozrieť. Moment, da muss ich nachschauen. Nachschauen znamená vlastne slovíčko, keď napríklad ideš do obchodu a predavačka ti povie, ich muss nachschauen. Musím sa pozrieť, dopozerať, či to vlastne máme napríklad v sklade, hej? Nein, tut mir leid. Nie, je mi ľúto. Nein, tut mir leid. Wir haben keine Zimmer frei. Nemáme žiadne izby voľné. Oder natürlich. Samozrejme. In der minibar ist kein Mineralwasser, som si vymyslela. Napríklad v minibare nemám minerálku, alebo nemám minerálku na hotelovej izbe, hej. Im hotel Zimmer ist kein Mineralwasser, oder gibt's kein Mineralwasser. Mineralwasser je minerálka. A môže ti odpovedať vlastne recepčná, nie je problém. Hovorím, používaj Gästebetreuer oder recepcionist, lebo vlastne to sú fakt funkcie, ktoré sa používajú, toto slovíčko z francúzštiny som nepočula ešte nikdy, priznávam takto. Takže nauč sa Gästebetreuer alebo recepcionist. Kein Problem, ich sage dem Zimmer Service Bescheid. Žiaden problém, poviem vlastne, alebo informujem o tom servis izby. Kein Problem, ich sage dem Zimmer Service Bescheid. Bescheid sagen znamená povedať, informovať niekoho o niečom, hej. Haben Sie Postkarten? Máte pohľadnice? Haben Sie Postkarten? Keď sa bavíme s recepčnou. Áno, môžete si vybrať jednu. Ja, Sie können sich hier eine aussuchen. Aussuchen znamená vybrať si. Ja, Sie können sich hier eine aussuchen. Kedy príde taxík? Wann kommt das Taxi? Kedy príde taxík? Wann kommt das Taxi? Myslím, že je tu o 5 minút. Ten taxík. Ja, ich denke, es ist in 5 Minuten da. Alebo hier. Ich denke, es ist in 5 Minuten da. Pri raňajkách sme nedostali napríklad, čo ja viem, ja som alergik na mlieko, takže väčšinou si pýtam sojové mlieko, takže vlastne napríklad beim Frühstück gab es keine Sojamilch. Beim Frühstück gab es keine, alebo keinen, podľa toho, v akú zatýve, čo tam dáš, a to príslušné vlastne jedlo, alebo čo ti chýbalo pri raňajkách. A teraz ideme. A hostia vo vedľajšej izbe, Nebenzimmer je vedľajšia izba, boli veľmi hluční. Im Nebenzimmer waren in der letzten Nacht die Gäste sehr laut. Ich möchte ein anderes Zimmer. Chcel by som inú izbu. Ich möchte ein anderes Zimmer. Chcel by som inú izbu. Chcel by som vymeniť izbu. My sme sa už dnes učili, že wechseln je vymeniť si, že izbu. Takže ich möchte mein Zimmer oder das Zimmer wechseln. Wechseln je vymeniť si. Môžeš aj Geld wechseln a tak ďalej. Zajtra ráno musím skoro vstávať. Môžete ma zobudiť o 6. Ich muss morgen früh aufstehen. Zajtra ráno musím skoro vstať. Ich muss morgen früh aufstehen. Können Sie mich um 6 Uhr aufwecken? Können Sie mich um 6 Uhr aufwecken? Tak. A to vlastne by bolo všetko v rámci našej dnešnej slovnej zásoby. Ešte dokonca 7 ľudia, teda polovica ostala pozerať, tak ja sa veľmi, veľmi teším, že sme tu mali takto virtuálne, že ste sa všetci spoločne takto učili pekne so mnou po nemecky. V
každom prípade som ti chcela ešte povedať vlastne, daj mi vedieť do komentára, ako sa ti hodinka páčila, táto vinická káva, taká virtuálna liveko, pevne verím, že zmysluplné, pretože je dôležité, na aké liveka sa pozerá, dnes každý jeden človek robí liveka, ale vlastne, či ten obsah má hodnotu nejakú, hej, si myslím, takže to je to vlastne, som bola taká chuťovka, taká ukážka toho, že čo je možné vlastne v rámci kurzu, samozrejme na mojich kurzoch máte vlastné materiály k tomu, kde vlastne robíme aj gramatické cvičenia, kde robíme komunikačné cvičenia, pochopiteľne je to 100 000 násobne intenzívnejšie ako toto. V každom prípade momentálne mám kurzy, ak by si cítil, že so mnou chceš spolupracovať, tak mám otvorené vlastne kurzy, na ktorých ťa rada uvidím, ale takisto aj súkromné doučovanie, na ktorom ťa rada uvidím, mám aj komunikačný nedoučovanie one to one, teda len ja a ty, na ktorom ťa rada uvidím, takže mám aj proste ducho individuálnu spoluprácu na minimálne 3 mesiace, to je pre ľudí, ktorí majú skutočne sa chcú naučiť po nemecky, na ktorej ťa rada uvidím. Kurzy sú teraz momentálne otvorené rôzne. Mám ešte posledné behy EST Hilfe Deutsch za 349 eur na 2 mesiace. Mám tam vlastne kurz, ktorý, tento vlastne kurz voľný konkrétne úrovne A2-2. Mám jedno voľné miesto, asi o 3 a 4 týždne začneme. A takisto oni už teda to je pokračovanie toho, ktoré vlastne teraz beží, že áno, potom mám kurz takisto A1-2, ktorý vlastne potom je pokročilý začiatočník, ten kurz je vlastne v pobednejších hodinách útorky, stredy alebo soboty, dvakrát do týždňa, s tým, že vlastne máš tam kopec iných materiálov okrem toho, hej, takže dvakrát do týždňa 90 minút plus moje videá plus veci okolo toho, ktoré vlastne dostávaš kontrolu domácich a tak ďalej, proste jednoducho je to kompletný paket a ten kurz je fakt ako nabúchaný, si dovolím tvrdiť, takže je fakt dobrý. To sú posledné behy môjho kurzu, hej, už vlastne tieto kurzy nebudem otvárať. Takisto vlastne mám kurzy, ktoré otvárať rozhodne ešte budem, ale každý jeden mesiac je úplne špeciálny. Sú to kurzy v sobotu, ten sa volá Fit in Deutsch a je to kurz za 120 eur na 3 mesiace. Začínam, podotýkam úplným začiatočníkom od augusta, čo je úplná novinka. Za 120 eur na 3 mesiace každú sobotu, to znamená pre ľudí, ktorí jednoducho nechcú investovať až toľko do tej nemčiny, ale vlastne chcú mať proste 3 mesiace každú sobotu nemčinu so mnou, takže vlastne to je, a máš tam aj záznamy z kurzov, takže pecka. Každú sobotu, ten začiatočník už viem teraz povedať, že začíname 6. augusta, musím sa pozrieť, že kedy to je áno, 6. augusta, začíname vlastne 12.20 a potom vždy 12.20 úplného začiatočníka 120 eur, alebo pokročilý začiatočník, ktorý už beží teraz, do ktorého sa môžeš prihlásiť od júla, teda od teraz, pretože začíname nový beh v júli a začíname, pozriem do kalendára 2. júla, tam je ten kurz, ktorý je vlastne 14.20. 14.20 je ten kurz, každú sobotu pokročuje začiatočník 120 eur. Rada ťa vyskúšam tvoju úroveň a poradím ti, ktorý kurz je vhodný pre teba. A potom sú to moje individuálne spolupráce, mesačný kurz 184 komunikačný alebo trojmesačný kurz individuál so mnou od 600 eur až vlastne do 6 mesiacov. Hej, takže je tam čo robiť, je tam čo vyberať, je tam čo robiť, ono len vlastne prestať mať výhovorky a začať konať. V tomto zmysle sa s tebou lúčim. Prestať mať výhovorky, každý máme rovnaký, to je tá Božia spravodlivosť, rovnaký čas, ale vlastne stačí ti hodinka do týždňa a urobíš veľký rozdiel. Ja mám študentov, ktorí sa učia so mnou hodinu do týždňa a ideme a majú výsledky, pretože vlastne už máme prebratú A1, máme prebratú A2, pomaličky B1. Jednoducho sú študenti, ktorí chodia raz do týždňa na tú hodinovku so mnou a vlastne zvyšok makajú. Pretože opravujeme domáce úlohy, ktoré vlastne majú v tej spolupráci. Takže je to na tebe, či chceš investovať hodinu do týždňa do nemčiny, alebo to odkladáš na jar 2049. Takže v tomto zmysle by som s tebou chcela, tak dúfam, že som ti takto motivovala na učenie sa nemčiny. Dúfam, že sa ti páčilo toto live. Maj krásnu nedeľu a vidíme sa opäť na viedenskej káve budúci týždeň o jednej a tí, ktorí vedia, že niekedy začnem mať trošičku neskôr, dnes som začala a nejakých 8 minút neskôr, takže tých akademických 50 minút tam niekedy na tom liveku je, takže vlastne aj z technických dôvodov, takže okolo jednej. Na budúci týždeň sa vidíme na ďalšom dieli viedenskej kávy. Maj krásny víkend, krásny týždeň, schönen Sonntag, krásnu nedeľu ti prajem a und bis bald, vidíme sa čoskoro. Tschüss!